že tam už bol sneh, bolo tam jasno. Jeden z dielov seriálu klubových večerov Art štúdia Liptovský Hrádok patril spoznávaniu cudzej krajiny prostredníctvom fotografií. Chcel by som vám predstaviť inžiniera Vlčka, ktorý pracuje v Liptovskom Hrádku vo firme Inoma.com. Je to fotograf, filmár a takisto prijal pozvanie na tento večer, aby nám premietol alebo ukázal svoje zábery a zábery svojho syna z Nórska. Tie fotky, ktoré budem prezentovať, je to skôr taký obraz cesty. Je tam mnoho fotiek fotených z autobusu cez sklo a je to na priblíženie tej krajiny ako celkovej tých krás krajiny. Momentálne sme na hranici Švédska a Nórska na moste cez Svinesund. To je taký prvý fjord, s ktorým sa stretnete a cestujete do Nórska. Nóri sú rybári z duše a vlastne od prírody. Zaujímavé boli letné zábery z Lillehammeru, dejiska jednej zimnej olympiády, ale aj ukážky pôvodnej vidieckej architektúry. Aj mestská architektúra má svoj osobitný štýl, prispôsobený podmienkam severskej krajiny. Tradičná červenohnedá farba fasád a biele okná svojou pestrosťou vytvárajú typický nórrsky kolorit. Na prezentovaných fotografiách zaujali divákov predovšetkým zábery z prírody okolo polárneho kruhu a všade prítomnej vody v najrozmanitejších podobách. Prečo si v Nórsku za hlavný predmet svojho obdivu vybral autor prezentácie práve kompozície z prírody? Na sever a navštíviť severské krajiny a zvlášť Nórsko ma lákalo vlastne tá neporušená príroda a ten vzťah, o ktorom sa už traduje vlastne, ako sú spätí tí severania s prírodou, ako v tých drsných podmienkach dokázali prežiť, koexistovať s tou prírodou a takisto aj tie propagované krásy tej severskej prírody. A kde sú korene autorovho záujmu práve o tému prírody vo fotografickej tvorbe? Ako človek žijúci na Liptove vlastne v krásnej krajine som sa začal venovať vlastne od nejakých 17-18 rokov foteniu a hlavne celý môj vzťah inklinuje nejak k prírode, takže fotím hlavne prírodu, detaily z prírody a veci, ktoré s prírodou súvislia. A dlhé roky som fotil hlavne a túlal sa po kopcoch. V poslednom čase sa venujem trošičku foteniu panorám a skladaniu tej krajiny do takých širších celkov. Fotografia pre mňa, hlavne čím som starší, znamená čoraz väčší relax a čoraz väčšie spojenie s prírodou. Tým, že vlastne môžem
do tej prírody ísť a kus toho obrazu z tej prírody si odniesť nielen v tom mozgu, ale aj vrátiť sa k tým fotografiám. Znamená to pre mňa, že si ju môžem pripomenúť a ukazovať jej krásy aj ľuďom, ktorí sa na mnohé miesta nedostanú a ktorí vlastne si môžu premietnúť to, čo bolo pred viacej rokmi, aj to, čo bolo včera na tej fotografii.